A ešte skráte potom, dámy a páni, potrebuje to naozaj. A v tomto okamžiku na tanci Bratislava Košice sú šangážia Charitator 2016 je v cieľovej rovinke. Ešte vydržte s tým potleskom. Nič viac tento muž nedostane, iba náš obdiv, úctu a tento potlesk. Takže tu poslednú časť krásy zvyšením zažijeme. Takže Milano Rupníkov tiež vítame samozrejme na cieľovej rovinke. V cieľovej rovinke podujatia Charitator 2016 je záštitou predsedu vlády Roberta Fica, ktorá podporí viacerým partnerom, sponzorom i domácim. Vydržte s potleskom. Je to jediná obrovská odmena aj vďaka podpore. Naklame sa do pána Richarda Kušiho. Za malú chvíľu vás, ctené vážení páni, vzácne